Tu. Ideme hrať. Musím klikať, dorazíme to písmo. A čakáme. Vidíš? No, vidím. A možno to aj trochu smrdelo, bolo to také, že... Nie, ja 4 som nepil, len v rozhovorovodu. Určite, Paľko, keď vieš, že pánovi doktorovi môžeš všetko povedať. Čo sa bude točiť? Kde? Mali sme To stojí. a to boli také bombóny. Tie od teba, ktoré som dostal k národkám. Zobral som si ich k nemu. A nie je možné, že si ockovi zobral nejakú jeho fľašku? Ocko doma Ešte to nemá tak. žiadne fľašky. Prosím ťa, Paľko, už nám prestaň konečne klamať, áno? Neklamem. Áno, klameš, aby si ochránil otca. Konečne A tak kláme. A potom z čoho si sa obul zo vzduchu? Ocko nič nedal. Som nepil. Chcem, aby sa vrátil. Myslím dobre. To bude v poriadku. Pani Farská, poďte so mnou. Paľko si zrejme potrebuje odpočinúť. Pardon, áno, ja som sa... Zlá nálada? No, čo viac je zlú náladu. Toto som hral na tablete si tedy, keď som to mal. Nie, nemám zlú náladu, len asi som... Ja neviem, mám ale pokazané už. Aha, melon. Ty koks, taky věci tu máme. Nie. Mám ty len... Kúpim ešte. Jedna moja veľmi blízka osoba zažila zlú vec a je v takom Sorry. riešiť. Pardon. A ja neviem, či to mám riešiť za ňu. A viem, že riskujem, že to bude bolieť a že z toho škandál a že ešte, že to stane. No, ak je niečo, čo môže byť, tak Co to je? podľa mňa sa netreba... Podvlky? Každý škandál vyprchá. Možno by bolo dobré sa zamýšľať nad Koľko bol tu, ne? čo bude. Ako presne. Hej, to bol. No myslím to tak, či by tej osobe z hľadiska budúcnosti tvoj zásah Hľadiska sú tu koks a masrky, čo mám. ja si všetko, čo môžem poradiť. Mirka, Čakajú nás pacienti. Jasne. Ďalší koky budú, alebo to meso. Meso, dáme. To je niečo, zatvorím. To je... dobrý deň. Alica Dobrovičová. Chcela by som nahlásiť trestný čin. Znásilnenie. Počkaj, tu je kód. Treba za tu. Prepáčte, dá sa vám nejako pomôcť? Treba trka do auta, a čo sa dáva na tie dvere, to si nájsť. Nedalo sa nepočuť, o čom ste sa rozprávali. Vy ste Myslím. si naozaj istá, že váš muž opil váš... Víš, čo to dva razy krajiny? Môj ex-manžel. Ja nie je to len pocit. Jasne to je dojka. Som si istá. Čo by to bolo? Čo? Ja som fakt dúfala, že Čo? sa zmenil, že mi pomôže s výchovou. Mali predsa potrebujú otca, nie? Ty kokos. Iba, že to s ním nejde. On je Mám? zodpovedný za To je tak len pre tu. Viete, ale z vlastnej skúsenosti viem, že pasa ľudí mení. Neser ma. No aj mňa zmenila. A pritom som sedel za niečo, čo som vôbec neurobil. Takže som presvedčený, som si istý, že zmenila aj vášho manžela. No podľa toho, ako sa rozprával s malým Pálkom... Neser ma, vyšne to povedal. svojho malého 10-ročného syna. No dobré, ale nejako sa opýtal. Prepačte, ale nechcem vám do toho skákať, ale ja som sa ako mala opila. Tak, Ren, keď tam stojí. To je to skrátka, je zjedno Ticho. si myšný vrúbe. Čo to má? Aký čatičko je tam? Losovujú na narodeniny. Že by v nej bol alkohol. A čo to bolo zač? Ja neviem presne, no taká, no bielej čokoláde, Ticho. sa volala. Na obale bol taký slon No červený. to je jasné.
Takže každý mám myslím. Tam je mŕte alkohol. Ja máme branch. Posielať Duch je... fotografie sa to ešte robí. Ty duch tak. Mŕte, ale mŕte alkohol. Dobre. Môj pomalý. Ja si zoberiem meso, potom. Nie, Nie je to otvorené. poslala preč. Pritom je to všetko moja chyba. Prosím o ich zavolanie. Pips. Vilko sa tu spod kontroly. Sme silní, môžeme robiť čo chceme. Prečo sa všetci zbláznili? Chodíme stolik. Teda stoličku. Aha. Lopinky potrebujem, no na to sa pamatujú. To čo je? No čo, no? Čakám, kým sa mi objavia vlasy. Tak to by sa musel stať zázrak. Ale zázraky sa stávajú. Ale... Určite sa mi nečakane začali objavovať peniaze. Tak sa možno objavia aj vlasy. A nezaložil si účet v 365 banke? Založil, no a? Tak to nie je zázrak. To je dnešný účet od 365. Tam sa ti peniaze objavujú za to, že ho využívaš. Založte si účet u nás a získajte až 150 eur. 365 banka pre dnešný. Počo? To sú to trikliť, či čo? A to je tá baterka. Ty kokos. No čo to je rýchlička, má? Jak to je rýchle? Zdravé strávenie odpadov. Aktívne chvíle nás bavia. Brúško je centrum tvojho zdravia. Kde sú itemy? Lahodná, Hm. plná. Pre vaše zdravé strávenie. Aktívia. Za masterky ja už to mám, ne? Masterky. Pripojte sa k inováciám, ktorých stredovodom ste vy. Identifikujte sa len pohľadom alebo hlasom. Účet si otvoríte kedykoľvek a milenialovej generácie vaše deti naučíte peniazom a vyplatíte pokutový alkohol. Nie si promiesú. Aj nesekaj do piči, musíš sekať, to je... Zakázané sekať. Ja si berem mesičko. Ja si to na hodím. To sekanie je strašné, lebo tu... Ježiš, to chce za hru toto. Pesoky, hľadaj pesoky. Idem ísť. Poďme kierovať. Tak to je zamysl, ak vidíme, jak vyzerá. Ja sem. Typovo. Okay. Počítam, kto a štěpečky, potom jsem to úplně to doberám, dám, že ne, on tyho, dáme tyho.
ten... To je bede. To tady vede dole. To hore. To vyholíš. Nesekaj do rečí. Ešte raz. To sekne tak. Druhý, tretí, štvrtý. Dávaj rýchlo. Nezbu. Ideme sa, keď som toto odvedel. To mesičko. Karky tu už ničomu. Asi tak. Karky to ničomu. Zase seberem masterky a ideme preč. Masterky. Nechajte sa prekvapiť aj našou akciovou ponukou. Už od štvrtka Nikolaus vodka 0,7 litra za 6,99, K-Classic mozzarella 200 gramov za 69 centov. Máme dohraté? A máme letierka 7,5